Tento júl ožije Poprad tenisom pre deti ako nikdy predtým. 10. a 11. júla sa na námestí svätého Egídia priamo pred OC Fórum vytvorí jedinečný detský tenisový svet. Deti si môžu zadarmo vyskúšať tenis na provizórnom dvorci, zahrať si s profesionálnymi trénermi, zapojiť sa do súťaží, hier a zábavných víziev a stretnúť veselých maskotov. A to najlepšie? Priamo na mieste sa môžu prihlásiť do letného tenisového kempu. Objavia tak svet športu, pohybu a radosti pod vedením skúsených trénerov. Navyše sa stanú súčasťou prestížneho turnaja Poprad Tatry Open. Budú môcť vyprevadiť hráčov na zápasy, vidieť budúce hviezdy svetového tenisu zblízka a nasať atmosféru veľkého športového podujatia. Mesiac plný tenisu, emócií a detskej radosti. Stačí prísť. Všetko je zadarmo! Sebs Kids Open, Poprad, 10. a 11. júla. Vidíme sa na námestí.